Čaute, zdravia z HD Miner a vítam vás pri ďalšom videu. Je to video zase z minihier a dneska som si vybral nejakú, vlastne že som si nevybral, ale vybral som si server Mineplex a niečo si už vyberiem. Pardon za strich. Sme tu na Mineplexe a nevieme presne ešte akú minihru ideme hrať, ale niečo si už vyberiem. Čo dáme si, čo si dáme? Neviem, čo si dáme, rozmýšľam. Nenapadá ma to. Ja by som si možno, že dal niečo také, neviem. Určite nechcem PvPčko, to neviem, to ne. Ale ja by som si dal niečo také kľudovejšie. Kľudovejšie, čo to je kľudovejšie? No vidíte, aspoň nás to tu dalo takto. Dáme si paintballu, nie. Čo si dáme? Dáme si Turf Wars, nevadí, nie je to kľudovka, ale skúsime si dať Turf Wars, to je sranda. Tohto? Nie. No, nestihli sme, nevadí. Asi nová mapa nejaká. No, to MLG sa asi nezopakuje, ale niečo skúsime odohrať. A ku tomu streamku, ktorý dúfam, že nikto z vás nevidel. No, bol to prvý pokus a asi akože dosť dlho aj bude prvý pokus, lebo som sa rozhodol tak, že kým sa nepresťahujeme a nebudeme mať nový počítač, tak to radšej nebudem robiť. A rýchlejší internet. Ja neviem ani akože, či tam bola nejaká chyba vo mne, ale asi najskôr áno. Takže ja skúsim nejak to vymyslieť. Ale určite chcem live streamovať. O takej 100 možno. Takže ak chcete live streamy a vidieť faily naživo, tak určite dajte odber, ak to vidíte a nemáte odber. Jump shot. Ale to ma dal. Ajaj. Nevadí. Zatiaľ máme 1:1. To je ešte v pohode. Lepšie než Call of Duty, že? Kde je? Vyskoč. Headshot. Jo. Nie, on ma trafil. No ako tomu streamu, že bude to také o ničom. Plánujeme urobiť všelijaké videá a asi založíme taký systém s embáčom, že si rozpíšeme nejaký ako keby zoznam a vlastne my si len vyberieme nejaké video z toho zoznamu, čo natočíme. Takže tak, embáč vlastne bol v Amerike, neviem či to viete, a teraz sa vrátil, takže budú zase aj normálne videá, nie len hry. Minecraft sa nejak vyupgradeoval na novo, to som nečakal. Tuto keď stojíte pri bloku takto a mierite sem, tak nestriete tam, ale striete do bloku, to sa mi páči. No je akože si dali zamakať Microsoftiaci, či komu to teraz patrí. Nikoho neviem trafiť. Čo? Nie. No.
Teraz na budúci si dáme toho infiltrátora. Infiltrátor. On to není, on má aimbot. On má aimbota. Musím ho... Teraz je stavací čas alebo bojovací čas? Asi bojovací, že? Počkej, to sa asi úplne zmenil ten look. Teraz je stavací. Stopy? Čo ti? To sú stopy v Minecrafte. Fúha. Takto, hej. Nie. Nie, ani na to nemyslíte. Jeden, nie. On ma skorej dal. Nevadí. Skúsime aj my jeho dať. Skap. Jaký jambus. To idem využívať, toto idem využívať. To sa nedá strieľať z luku, to nejaké pokazené. Mne sa nedá normálne strieľať z luku. No a taký kalendárik by sme chceli urobiť, na ktorom bude vlastne spísané videá, ktoré by sme mohli natočiť a my si z nich iba vyberieme. A prehrali sme, nevadí. Skúsime si dať teraz infiltrátora. Že čo to spraví. Dáme si infiltrátor. A aký tým si dáme? Dáme si red, lebo oni vyhrali. Tak skúsime šťastie. Game loot. Nejaký game loot máme. Toto si určite vyberieme. A nevybuchuj ešte, tož tu ostaň. Nevadí. No ale každopádne určite chcem sa zase teraz vrátiť k častejšiemu vydávaniu videí. Lebo teraz sme mali aj problémy s internetom a aj tak všeobecné. A proste chcem teraz do toho oveľa viac času investovať. Aj teraz, čo sa sťahujeme, tak tam si urobím nové také mini štúdio a tam potom už sa tomu chcem viac venovať a budem na tom aj viac makať a bude to snáď kvalitnejšie, lepšie a snáď to bude mať aj väčší úspech ako teraz. No ale my sa tuto už sústredíme na našu hru, ten je zase s nimi, ten hacker, takže to asi prehráme zase. Postrejeme si tu nejakú takýto čínsky múr Minecraftový. Tak, super, tu dáme takto dva a tu robíme takéto schody. Super. Tak toto áno. Takto, hej. Aha, okej, jasné, hej, vieme. Všetci to vieme, poznáme. On je úplne aimbot, on má aimbot. Aj keď neviem, či sa to dá mať v Minecrafte. Ja som červený teraz. Ideme, kamikaze! Ideme. No nejdeme. Ideme robiť kamikaze. Ideme sa hrať na teroristov. No ne. Ideme sa hrať na Minecraftových infiltrátorov, ktorí sa infiltrujú za nepriateľské hradby a vyzabíjajú niekoho s mečom. Jasné, hej, s aimbotom to ide inak. Aimbot je fajn vec, akože, pre teba, to ja viem, ale mohol by si sa aj bez toho naučiť dať čo dávať.
Ó, vidíte, takéto sa treba naučiť. Ojoj. Ešte nejak ne... Má nejaký krivý ten luk. Urobíme si väžu, ne? Urobíme si väžu. Skoč tam. Nie, ja chcem ísť sem. Ideme snajpiť. Nie, kto ma zavraždil? Kto ma zavraždil? Ne, ideme tam ale znovu. Pokus, pokus, pokus. Pokus, super. Tak, toto áno. Ideme shiftovať. Nie, ja som zabudol na ten update Minecraftový. No, ja ho teraz netrafím. O, trefa. Trefka, trefka. Super, tak toto má vyzerať. Tu sa asi nedá nič postaviť, že? Tak to je problém. Už si tu namierime na takoho. Das. Jo. Prečo? Nie. Prečo ma zabil? Inak plánujeme urobiť sem bačom také videjko, že výbava. A tam vlastne bude naša výbava. Ideme sa infiltrovať za ich hradby. Tento, to treba zabiť. What? Čo to bolo? Neviete tu niekto niečo o takom, že aimbot, že nie? Ste úplne tuto akože čistý. Ne! Prestrelku sme prehrali proti 25. Prekvapivé, že? Miner, ty si shit. Ty to nevieš hrať. Ideme takáto taktik, že stealth taktik. Tak nejdeme teda. Som sa práve dozvedel, že nejdeme stealth taktik by hard miner. Lebo nejdeme proste. Ja mám nápad, Jagony. Ja mám nápad. To iba sem. What? To ne. Oj. Jaký quick scope, teda no, neviem. Look, neviem o tom, že by mal nejaký scope. Ale... Jo, vyhrali sme, super. Vyhrali sme. Ale
Neviem, no není to boh vie čo za diel toto asi, že? Toto bude taká nuda, si myslím. Neviem, mňa to tiež nejak nebavilo, no nevadí. Každopádne dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo, aj keď ten komentár po tých 2 týždňoch, čo som nič nenatočil, je taký slabší, ale snad sa zase rozkomentujem. Dúfajme všetci, že sa zase rozkomentujem, ale každopádne pre tento diel z Minecraftu, minihier na Mineplexe a Turf Wars konkrétnejšie je to všetko, takže ja sa s vami lúčim. Ak sa vám páčilo teda to videjko aspoň trošku, tak dajte like určite, budem sa to veľmi rád a ak ma chcete fakt podporiť najviac ako sa len dá, tak zdieľajte a určite ak nemáte, tak dajte odber. Ďakujem, že ste to pozreli a čaute.